Tak ahojte, ja vás teda vítam pri ďalšej online prednáške. Pre tých, kto ma nepozná, tak ja som Braňo. A dneska si niečo povieme o topografii krku. Čakajú nás dve krátke kahuty, jeden tak cca v strede, druhý na konci. A keby ste mali nejaké otázky počas prednášky, tak kľudne píšte aj do chatu. Ja si to budem tak v pravidelne nepravidelných intervaloch pozerať, či tam niečo neskáče, a keď budem vedieť, tak vám odpoviem, keď nie, tak to aj dohľadáme na internete alebo na niečo prídeme. Ešte si tu pozrieme niečo, či je nastavené. OK. No, takže na úvod len také príklad zhrnutie, čo je to vlastne topografia. Tam asi už Peťo možno aj hovoril v minulej prednáške, ktorú vám nahral. Že vlastne toto všetko, čo ste sa učili doteraz, hej, kosti, šľachy, svaly, cievy, nervy, lymfatické uzliny a tak ďalej, tak to všetko vlastne bolo tak osobitné, ste to brali, hej, orgány a tak ďalej, no a teraz to všetko jak spojíte, poskladáte a vznikne z toho človek. No a v tom človeku sú rôzne teraz tie nejaké priestory, nejaké špecifické útvary, kde sú dôležité veci. No a o tom je vlastne topografia, že zoberieme nejakú, vysekneme z človeka nejakú kocku, alebo trojuholník, alebo nejaký iný útvar, a učíme sa vlastne, čo je v tej danej kocke, alebo v tom trojuholníku. Čo sa toho týka, že ako to nejak tam hovoriť, tak asi len taká jedna alebo dve rady. Základ je stále ohraničenie toho daného, tej danej oblasti, ktorú budete opisovať, a čo sa v nej nachádza. To keď poviete, tak by to malo byť v pohode. Akurát ešte je dobre začínať každú tú oblasť, ktorú keď tak si potiahnete potom na skúške, a proste dostanete na skúške, keďže si ťahať asi otázky nebudete, keďže je to online. Ale je dobre hovoriť to po vrstvách. Hej, začiatočné tri vety sú skoro všade rovnaké. Hej, to je, že začína to vlastne koža, hej, potom nejaké podkožné väzivo, kde sa nachádzajú podkožné povrchové nervy a cievy, nejaké tie vény, a potom nejaká fascia väčšinou ide, a už ďalej tam idú tie rôzne orgány, svaly, veľké cievy, veľké nervy a tak ďalej. Keď sú tam ešte vlasy na začiatku, tak poviete, že je tam vlasová pokrývka, potom koža, potom zase podkožné väzivo, povrchové cievy, nervy, fascia a tak ďalej. Kosť, lebka, podľa toho, čo opisujete, to už potom špecifické, ale koža, podkožné väzivo a tie nervy a cievy, v tomto je v podstate, myslím si, že všade. Dneska tu máme teda ten krk a patrí to ako k tým zložitejším oblastiam, sú tam také tie trojuholníčky, ale zároveň sa mi to páči na tom krku to, že neviem jak ostatní, lebo to si už nepamätám, to sa teraz neučil, ale teraz ak som sa zase učil ten krk, tak som si všimol, že tam pekne vidno, jak sa tie veci spájajú z rôznych trojuholníkov, jak v podstate v úvodzovkách cestujú z jedného trojuholníka do druhého, potom idú tam a majú v podstate medzi sebou nejaký vzťah, že keď sa na tým človek sadne, tak sa mu nakoniec všetko pekne posklada do toho krku, všetky trojuholníky. Tak, to je asi na úvod všetko. Tak, môžeme začať už s tými konkrétnymi vecami. Snažil som sa zoradiť tieto pasáže v tejto prezentácii podľa poradia, aký to máte v otázkach. A vlastne som tam dával iba to, čo máte v otázkach, keďže len toto by vás mali skúšať, takže len to je to tu. To hlavné, to podstatné. Takže, máme krk a môžeme si ho rozdeliť na nejaké tie trojuholníky. Tu je obrázok z Memorixu. Zvyšné obrázky, ktoré tu uvidíte v prezentácii, som čerpal hlavne z netera a z kosa. Memorixe sa mi nepáčili veľmi. A ešte je tu pár potom schémat, ktoré sa mi nepáčia, ale že vôbec, ale sú z anatomického ústavu, tak som ich tu dal, ale mňa osobne trošku desia. Keď tak si to nakreslíte nejak vy sami podľa seba, keď chcete, a hlavne nech to vychápete a nech sa vám z toho dobre učí. Takže rozdelíme si teraz ten krk. Máme tu trojuholníky, je tu nejaká predná časť krku, alebo nejaká bočná časť krku. Vpredu máme trigonum submentale, to je táto krajina modrá, trigonum submandibulare, trigonum caroticum,
a trigonum omotracheale. Všetky tieto trojuholníky sú vlastne párové. Okrem teda trigonu submentale, ktorý je v strede, to je taký jeden trojuholníček, to si potom ešte ukážeme na krajšom obrázku, ale aj trigonum omotracheale je vlastne párové. Tu je jeden trojuholník a potom z druhej strany je druhý trojuholník. To potom si bližšie ukážeme ešte všetko. No to je taká tá predná, ale to je prednobočná časť, to trošku už čúha do boku. A potom máme čisto bočnú časť, regio cervicalis lateralis, alebo trigonum coli laterale. No a tu máme dve trojuholníky, trigonum omoclaviculare, to je to dole, a trigonum omotrapezium, to hore. Tieto trigóna sú vlastne len na povrchu. Oni na povrchu rozdeľujú kožu do nejakých tých trojuholníkov a potom tie utvary potom už idú tie hĺbšie. To je to pod tým, to je stavom hĺbšie a hĺbšie. Tam vo vnútri to potom už ani nevyzerá ako trojuholník, väčšinou, ale tie trojuholníky nám to zvonku rozdeľa tak, aby sme potom mohli vedieť, keď niekto operuje napríklad, že kde má zariezať, kade asi má približne ísť už od tej kože. Takže na to hlavne tie trojuholníky slúžia. No, tu je to prvé schéma. Asi ho preskočím, potom si ho pozrite, keď tak. Mne sa nepáči. Ale tu všetko je to vlastne trigonum 1, 2, 3, 4. Tak predchádza na tom obrázku, akurát tu je to 3D, tu je to plošne. No. Ako prvé trigonum, ktoré si pozrieme tak zblízka, je trigonum submandibulare. Na začiatku každého trigona si povieme ohraničenie a obsah. Ukážeme si vlastne, kde je ohraničený. A niekde som aj napísal, že z takých strán je to ohraničené, či je to kaudálne, alebo dorzálne, alebo laterálne, ale niekde sa mi to nezdalo nutné, tak napríklad tu sa mi to nezdalo nutné, ja som to aj napísal, to je to jasne viditeľné, jednoduché. Máme tu dolný okraj corpus mandibule, čiže toto, a potom ove brúška musculus digastricus. Venter anterior, posterior, čiže anterior je vpredu, posterior je vzadu. Takže to ohraničenie trojuholníka. No a vnútri sa nám ukrýva glandula submandibularis, potom sú tu arterie a vény, konkrétne také tie hlavné, to sú facialis a lingualis, a potom také tie hlavné nervy sú nervus milohyoideus, lingualis a hypoglossus. Keď si všimnete na predchádzajúcom obrázku, je tu už čuha tá glandula submandibularis. Teraz keď si predstavíte, že ju dáme preč, tú glandulu, tak sa nám objavia svaly, ktoré na ňu zhora naliehajú. Máme tu musculus milohyoideus, spredu dozadu je to musculus milohyoideus, potom musculus hyoglossus a potom musculus stylohyoideus. Je to vlastne nad tou glandulou. No ale samozrejme, zabudol som sa, klasicky, začíname opäť, by sme začali. Máme krajinu, trigonum submandibulare, povieme ohraničenie a čo obsahuje a ideme. Je tam koža, pod kožou máme platizmu, to je špeciálne na krku, je tu platizma, čo je ten podkožný sval, potom máme väzivo nejaké a potom máme povrchový list krčnej fascie. A až potom na tej krčnej fascii akoby leží táto glandula. Teraz sme odstránili všetky tie vrstvy, ktoré som povedal, koža, platizma, väzivo, krčná fascia a objavilo sa nám toto. To sa nám objaví, keď dáme preč tú glandulu, tie svaly. A ešte keď tak z boku potom, tá glandula ešte vložená je vo fovea submandibularis mandibule. Je tak vložená v tej jamke, v tej kosti. Ďalej tu máme nejaké cievy, už to som spomínal, tie hlavné sú facialis a lingualis, ako aj véna, tak aj artéria. Artéria, keď si všimnete, ona, alebo spoločne aj s vénou, jak obieha zo spodu zadné brúško digastriku a musculus stylohyoideus, obieha zo spodu a potom sa buď zanára priamo do žľazy alebo jej povrchu, alebo sa nám do púzdra zanorí, vyživuje ju tú žľazu a zároveň ešte aj vysiela vetvičku arteria submentalis. Potom popri nej, jak stále to ide nejaká tá
vena, a zozadu potom sa ešte volieva vena retromandibularis. Potom trošku nižšie, vlastne z karotidy, ktorá bude ešte spomínaná neskôr, nám odstupuje arteria lingualis a spolu s ňou prebieha z veny jugularky interny, tak spolu s ňou prebieha aj vena lingualis. Oni vlastne idú tiež jak popod, už spomínané svaly, zadné brúško musculus digastricus a stylohyoideus. A keď si všimnete, tak oni tie cievy predtým, tie faciálky, oni prebiehajú akéby tak z boku, si tiež popod, ale z boku, a oni idú potom tie lingválky tiež zo spodu, ale tak zvnútra. Keď si všimnete, tak potom je tu ešte aj nerv, nervus hypoglossus, to mám asi označené na ďalšom obrázku, áno, to je nervus hypoglossus, a ten potom tu ohraničuje útvar, takzvaný pyrogogov trojuholník, trigonum pyrogovi, ktoré si ešte potom ukážeme na inom schemate, to sa môžeme vrátiť aj k tomuto, ktorý vlastne slúži, tento trojuholníček, k tomu, k tej lokalizácii tej lingválky, tej artérie. Keď nájdete ten trojuholník, tak vo vnútri toho trojuholníka by mala byť artéria lingválik, ktorú môžeme potom podviazať, keď ideme niečo tam operovať, aby nám pacient nekrvácal z tej artérie. Toto je obrázok z kosa. Je to vlastne celkom pekne nakreslené podľa mňa. Je tu všetko podstatné. Tu ešte som zabudol povedať ku parotide ako takej. Vlastne má púzdro ako každá žľaza v podstate. A má nejaký duktus, ktorý vysiela. A ona ho vysiela medzi dve svaly, ktoré sú, hneď si spomeniem, medzi musculus mylohyoideus a hyoglossus. Vysiela ten duktus, ktorý potom, keď si spomínate z traviačky, ide ku druhej hornej... Nie, to je zle. To je parotida. Toto ide potom pod jazyk, áno. Takže vysiela ten duktus, ktorý ide medzi dve svaly, mylohyoideus a hyoglossus, a stále potom idú tie sliny. No a potom tu ešte máme ďalšiu schému, ktorá je opäť ak niečo predtým, keď sme mali, že máme tu žľazu a teraz ju dáme preč, čo sa vlastne, pardon, a čo sa skrýva pod ňou. Tu už je ten spomínaný trigonum pyrogovi, tu sa mi to páčilo viacej. Je vlastne tvorené nervom hypoglossy, nervus hypoglossus, táto čiarka. Potom je tu ten uhol, ktorý zvierajú brúška musculus digastricus. A ešte píše v kosovi, že vzadu je to ešte musculus mylohyoideus, vlastne tu peťka, ako sedí to, že je to vlastne tak ohraničené nejak a v tom vnútri mala byť tá lingválka, čo aj tu pekne vidno sedí, že tu je tá lingualis a tu sa nám potom premietne. Tu je ten hypoglossus, tu nám potom ide faciálka. Niekde, nepočkaj, to nie, to je na druhom obrázku. Tu je faciálka, tu je arteria facialis, ide zvonku, popod tie brúška zvonku. A to už potom sú ďalšie veľké cievy, ktoré si pojeme za chvíľu. Tu je ďalšia schéma z anatomického ústavu. Opäť sa mi veľmi nepáči, ale je to vlastne všetko, skoro všetko, okrem ciev. Sú tie dve nervy, ešte je tu nervus lingualis potom. A tu máme už spomínali ten trigonum pyrogovi a tu je ešte Beclardov uhol, ktorý vlastne by... malo zvierať zadné brúško, musculus stylohyoideus a s veľkými rohmi jazylky. Tu jazylka, tu boli nejaké tie veľké rohy. Tu je ešte, tu je dosť znázornené s tým medné posterior musculi digastrici, ale ten stylohyoideus je v podstate rovnako ako tento sval, takže v podstate je to jedno. Keď zvičíme tak ten nervus lingualis, on, to sa mi nepodarilo úplne dobre nájsť neterovi, ale tuto vidno, že je to jednička, že on prebieha nad tou žľazou. My máme žľazu a nad tou žľazou prebieha nervus lingualis. A potom sme tu ešte nepovedali jeden nerv, nervus mylohyoideus, ktorý som tak spomenul na rýchlo, on ak odstupuje z nervus alveolaris inferior, tak on vstupuje z toho nervu ešte predtým, než vstupí do foramenu. Ten nervus alveolaris inferior, on potom bude k tým zubom,
ale predtým, než vstúpi k tým zubom, tak z neho vyjde vetvička nervus mylohyoideus a on je dopredu, inervuje rovnakomenný sval a vetvičky a potom ešte v prednom brúšku a v prednom brúšku digastriku a v koži podbradovej krajiny. No a úplne nakoniec tu máme ešte uzliny, nie? Tie sú vlastne popri okraji mandibuly až dopredu k brade. Keď viete doktorovi takedy a máte nejakú angínu alebo tak, tam, tam máta pod bradou a tak, tak to sa snaží vymatať tie zväčšené uzliny, ktoré by tam mali byť. No. Presúvame sa k ďalšiemu trigonu. Trigonum caroticum. Opäť ohraničenie. Tu som to už napísal aj tie dorzálno-ventrálne krániálne veci. Hej. Vzadu je to musculus sternocleidomastoideus. Ventrálne, vpredu je to musculus omohyoideus, jeho horné brúško, venter superior, tu je venter inferior. A potom zhora máme zadné brúško musculus digastricus. Pekný trojuholník. A vo vnútri môžeme nájsť hlavne veľké cievy a nervy, ako sú carotis, arteria carotis communis, vena jugularis interna, nervus vagus, radix superior, ante cervicalis, profundus, potom radix inferior, toho istého tvaru, vetvy, ktoré vysiela arteria carotis externa. Potom je tam samozrejme interna, ale tá vetvy nemá. A nakoniec ešte nejaké nervy ako nervus hypoglossus, accessorius a ešte truncus sympaticus. Tu keď si všimnite, tak máme tu v zatvorke napísané vagina carotica. Je to obal, ktorý je odvodený z čoho je odvodený? To potom zistíme. On je, jasné, on je odvodený z pretracheálneho listu fascie. Jak som predtým spomínal, že išla koža v tom predchádzajúcom trojuholníku. Keď zoberiete, že máme proste kožu, platizmu, nejaké zo spodkožné väzivo a potom aj povrchový list krčnej fascie, lamina superficialis, fascie cervicalis, tak potom idú svaly a máme potom ďalšiu časť tej fascie a to je lamina pretrachealis, fascie cervicalis. No a z tej pretracheálnej fascie, tak z nej sa vyformovala tá vagina carotica, čo vlastne obal pre tieto útvary. Arteria carotis communis, vena jugularis interna, nervus vagus a radix superior ante cervicalis. Inferior už nie, len tieto 4 útvary sa nachádzajú v danom obale. No. Takže postupne si ukazujeme rôzne veci, kde sa nachádzajú, jak chodia, niečo sa vám pospája, možno z minula. Takže klasicky je tam koža, vidíme z vrchu koža, opäť platizma, nejaké podkožné väzivo, v ňom sú nejaké tie podkožné cievy, nervy. Až to všetko dáme preč a ukáže sa nám toto. To už sme mali predtým, toto je submandibulárna krajina, ale tu nám táto časť patrí ku trigonum caroticum. Hneď taký ten asi najväčší útvar, ktorý tu máme na tomto obrázku, je vena jugularis interna, okolo ktorej sú, tu ich nevidno, ale okolo ktorej sú rôzne nody lymfatici. Ďalej sa nám tu delí karotida. To máme nakreslené ešte ďalšom obrázku. Ale tu ešte môžeme si povenúť tú arteriu avinu facialis, ktorá nám tu ide, a potom ešte retromandibularis. A keď si všimáte, tam sa nám vlieva, spájajú sa nám tu pri tom brúšku zadnom, musculus digastricus a pri musculus stylohyoideus sa nám to spája a vlieva sa to do jugulárky interny. No, tu máme viacej tých ciev. A je to aj krajšie vidno, to trigonum caroticum. Máme tu arteria carotis communis a tu sa nám potom delí na internu a externu. Interna, to je tá vzadu, a externa je tá vpredu, ale nie vždycky to tak je, že sa to rozdelí tak, že to je jedna trošku viac dozadu a druhá trošku viac dopredu. Preto keď by ste si neboli istí, tak vždy to 100% odlišíte pomocou vetiev, ktoré dáne tepny majú. Arteria carotis interna, tu nemá žiadne vetvy, to sa neoddeľuje, ona ide ďalej hore k mozgu. Ale externa, tu má tých vetiev kopu.
Je to arteria facialis, ktorú sme už spomínali minule, preto sme si ju aj tu teraz pripomenuli, kde toto ide. Potom arteria lingualis, ktorú sme si už tiež hovorili predtým, keď si pamätáte, trigonum pyrogovi. Arteria occipitalis, arteria triera superior, ktorá potom smeruje dole a ide do ďalšieho trojuholníka, ktorý si povieme potom neskôr. Sám to opäť spojí. Hej, tu máme ešte už spomínanú vénu jugulárka interna. Čo sa týka toho rozdelenia ešte tej karotidy na internú a externú, tak mala by sa podľa knížiek deliť niekde pri tých veľkých rohách, v výške horných rohov jazylky, ale ako, či to je tak stále alebo nie, to nemusí byť, si myslím, ale väčšinou je tam okolo niekde tej úrovni tej jazylky. Tak potom tá interna teda ide potom hore do spatium retrostyloideum. Teraz niečo k nervom, ktoré tu máme. Začína tu čúhať nervus accessorius, o ktorom si vlastne povieme potom už iba pri asi poslednom slajde úplne. Ten už je totiž do ďalšej krajiny potom ďalej. A máme tu už tiež spomínaný nervus hypoglossus, ktorý ide potom do trigonum submandibulare. Tu vidíte tu, že ten vlastne trigonum pyrogovi. Brúška, ten brúško toho svalu, tam za tým je ďalší sval, tu je predné brúško, tu je ten nerv, trigonum pyrogovi a fascia a lingualka by mala ísť ako nejak takto, a tak je to obrázok a kto vie, ako, jak to pán Netter vtedy maľoval. Čo sa týka ešte takých tých trošku zložitejších nervov, tie sú tu vlastne jednoduché, vidno ich pekne na obrázku, tak si približíme teraz tento krúžok. A máme tu nervus vagus a máme tu ansa cervicalis profunda. Ansa cervicalis profunda je to vlastne útvar, ktorý, keď si všimnete ešte na predchádzajúcom slajde, ten radix superior je spojený s nervus hypoglossus a radix inferior ide hore, až ku svojim koreňom. Tak je to útvar, ktorý spája korene. Tie miechy, ak vlastne tá miecha vydáva tie korene, má rôzne radixy, tak radix superior do seba vlastne obsahuje vlákna s koreňou C1 až C2 a radix inferior obsahuje vlákna s koreňou C2 až C3. To vlastne tak ide, sa to spojí do takého krúžku, do takého oblúčika, to je tá ansa. A potom to vydáva rôzne motorické vetričky, premusculus omohyoideus, sternohyoideus a sternothyroideus. Toto je ansa cervicalis profunda, máme ešte ansa cervicalis superficialis, ale tu nemám znázornenú, ale je to vlastne podobne, je to nejaký oblúčik, je to superficialis, takže je to jak viac na povrchu a vzniká to z ramus coli, nervus facialis a z ramus superior z nervus transversus coli. To sú povrchové nervy. Takže preto je to vlastne ansa cervicalis superficialis. No. A ešte sa týka nervov, tak potom tu máme za tým hlavnými kmeňmi cievnými, tu je jugulárka, tu je karotida, tak keby sme ich vlastne dali preč na tomto obrázku, tak my sme videli truncus sympathicus. Toto je obrázok z inej krajiny, to vám potom ešte, to si potom ukážeme. Ďalej to je z trigonum scalnovertebrale, ale nepodarilo sa mi nájsť vyšší obrázok, ktorý bol tak odkrytý, ale tu, niekde vyššie, máme to trigonum caroticum. A tam tiež vlastne by sme to odhrnuli a bolo by tam truncus sympathicus, ktorý pokračoval ďalej. Tento obrázok si potom ešte ukážeme asi raz alebo dvakrát a popíšeme si tam aj zvyšok veci. No a opäť kosa. To vlastne ja som sa snažil postupne vrstvu po vrstve, respektíve cievy osobitne a nervy osobitne ukazovať a na záver každého toho trigóna potom som tu hodil obrázok z kosa, kde je všetko naraz. Ale je to na prvý pohľad možno trochu zmetočné, ale keď to človek dvakrát, trikrát prečíta, tak orientuje sa v tom celkom dobre, aspoň pre mňa. Ale tu všetko je tu vena, je tu interna,
ako arteria carotis interna, externa, communis, ďalšie vetvičky, svaly opäť. To sú dokonca aj tie uzliny, ako také tie buľky znázornené a tak ďalej. To si potom pozriete doma. A opäť schéma, táto nie je až tak strašná, opäť z anatomického ústavu, respektíve ani iné nie sú strašné, len mne sa aj mi nepáčia. Ale táto je celkom v pohode, máme tu to ohraničené, iba je tu zemotezus mastoideus, sternokleidomastoideus, omohyoideus, je to horné brúško, tu by išlo dolné, a zadné brúško, musculus digastricus, a jazlka to je ako na úpon tých svalov. Otázky zatiaľ žiadne. Vy keby ste kľudne o tý, čo píšte, aj keď zosiliť mikrofón niečo, alebo zoslabiť, alebo keď mám hovoriť zrozumiteľnejšie, nie je tak v pohode, napíšte, pokúsim sa vyhovieť. Tak a ešte pred prvým kautom, ktorý máme, tu máme ešte jednu miniatúrnu krajinku, ktorej tak sa asi hovoria 2-3 vety maximálne. Myslím ako viacej, ale nič tam dokopy nie je. Je to trigonum submentale. Je to jednoduchá krajinka, je ohraničená vlastne hore alebo k predu, bazis mandibule. Po bokoch sú to predné brúška musculus digastricus, obidve, jeden druhý, a potom dole máme jazylku. Takmer dokonalý trojuholník. A obsahuje to vnútri musculus milohyoideus, čo vlastne akoby tvorí dno tohto trojuholníka. Respektíve, podľa toho, ak sa na to pozeráte, tak buď dno alebo strop. A to je jedno. Mám nervy milohyoidei, arterie a vény submentalis a nejaké uzlinky. Tieto všetky veci, čo som teraz povedal, až okrem toho svalu, sú plne maličké. Nikde sa mi ich nepodarilo nejak normálne nájsť, neterovi ani v kosovi. Takže tu mám vlastne asi posledný obrázok z Memorixu, kde je to ako tak znázornené, že to tam je. 5 sú nervy milohyoidei, 6 arteria a vena submentalis a 7 sú tie nody lymphoidei submentalis. Aj na ďalej klasicky by ste opäť hovorili, že tam je kožu, pod tým je platyzma. Je tu treba dať bacha, že v celej strednej čiare, to sa bude aj vzťahovať potom na trigonum omotracheale, že tá platyzma neosahuje až do stredu. Pri strednej čiare platyzma už nie je, tam tie vlákna nie sú toho podkožného svalu, takže to povede, že koža, pod tým je podkožné svalo platyzma, ktorý ale neosahuje až do stredu, pod tým máme nejaké podkožné väzivo, tam sú nejaké povrchové podkožné cievy nervy, a opäť potom lamina superficialis, fascie cervicalis, a už sval tam je, a tak ďalej, tie nervy, a tak ďalej. Jednoduchá krajinka. No, a máme tu prvý kahút, ktorý sa pokúsim teraz pojazniť. OK. Tu keď si všimnete, tak boli sme nahlásení na vedúcimu týmu kahút z dôvodu nevhodného jazyka, konkrétne z dôvodu napísania názvu vagina carotica. Takže som im pre istotu napísal mail s vysvetlením, že o čo sa vlastne jedná. Tak áno, to bude v pohode, ale myslím, že sú tam rozumní ľudia, ktorí to pochopia. OK, tak toto je dnešný prvý kahút. Zapneme ho. OK, som sa zľakol, že ma úplne vypli kvôli tomu. OK, tak môžete sa prihlasovať postupne. Chvíľku počkáme, koľko sa vás nazbiera. A potom to zapneme klasicky. Cena dneska opäť nie je žiadna. Respektíve, kto vyhrá, tak si môže pripísať zlatého bludišťaka. Otázok bude 8, aj v jednom, aj v druhom potom kaute. Petr Želis.
15-9 zatiaľ, tak ešte počkáme chvíľu. OK, tak asi nás to vyzerá, že bude 10 iba. Tak ja teraz zapnem. A asi ma nebude počuť potom, počas tých otázok, ale potom by ja už mal byť počuť, aspoň z minulé skúsenosti. Takže kľudne potom môže sa aj pýtať na čo, do chatu. A asi to prejdeme. Tak začneme. Prvá otázka. Čo sa nenachádza v trigónnom submandibuláre. Super. Všetkým to bolo jasné. Ľahká otázka, respektíve, vy ste tak šikovní. Takže ideme ďalej. Zatiaľ vedie, nazvem to kovbojom, ale tesne, všetko je tu vyrovnané, takže ďalej. V trigónnom Pyrogovi sa nachádza teraz. Správne, facialis, no to taký v podstate trošku chyták možno aj, facialis je vyššie. Keď si zoberieme, si môžeme dať prezentáciu. Pôjdeme dozadu. Tak, tu vidíte, facialis je tu, šipka, kde si. Tu je facialis, ne? A tu je lingualis, a tu je ten Pyrogov trojuholník. OK, tak. Také otázky, nič. Takže ideme ďalej, tretia otázka. A kovboj stále vedie, pekne. Tak čím sa, a čo sa nachádza v trigónnom karotekum? Si ukazovali predtým, kde ešte môžeme ísť nazad, tu je nervus vagus, tu je to ako vidno z tej vzdialenej perspektívy. A kto vie, no kto vie, a Icen, on je, on ako, keby ste to zobrali akože tak čisto, čisto anatomicky, čo také postavenia, tak ako úplne v hĺbke toho trojuholníčku možno trošku by ste ho zastihli, ale on je skôr viac tak tu, keď tu zoberiete si jedlo a ide, a on je tak, tak viac dozadu, hej, za tým trojuholníkom, tak tesne ho míňa. Tu je trachea a tu je niekde jícen. A ako nepatrí priamo k tomu trigónom karotikum, o jícne si povieme trošku pri ďalšom trigóne. Takže, čisto ako z toho anatomického nomo,
pohľadu, pohľadu to nepatrí do tohto trigóna. Tak, poradie sa nám na prvom mieste nemení, ale je to tesné. Takže ďalšia otázka. Z čoho je vytvorená vagina karotika? Informáciu som povedal iba raz, aj to len tak, jak okrajovo, tak som bol zvedavý, či si to budete pamätať. Je to lamina petrachialis, fascie cervicalis. Je to vlastne jak jedna z tých dvoch vrstiev tej krčnej fascie. Máme tu laminu superficialis, potom laminu petrachialis. Tú laminu profundus vaginae karotici a to posledné som si vymyslel, takže to je, určite nie je dobre. No. A bol... Napísali ste na dočetu, že nevidíte, ja som sa zabudol. Som neprebol obrazovky, takže ešte raz, čo som vysvetľoval. K tomu jícnu, v tom trigóne karotikum, tak vlastne to trigónum karotikum, keď tu je ten sternokleidomastoideus, tak to trigónum karotikum je niekde tu. Ne? A jícen, on ide ak tesne za tým, ako trošku možnosť pohľadí to trigónum, ale... Čisto ako anatomicky to tam nepatrí. No a potom som ešte hovoril o faciálke, áno, tam jedna odpoveď bola, že v trigónom pyrogovi je faciálka, nie lingualka, tak faciálka to je tu hore, a lingualka je tu nižšie a tu je to trigónum. Takže tam je lingualka. OK, teraz prepnem na opäť na Kahoot a ideme na ďalšiu otázku. Kovboj sa drží. Pravda či lož. Je to tak, nervus vagus je tam ešte obsiahnutý, aj spolu s venou, jugularis interna, arteria carotis communis a ešte je tam radix superior, anče cervicalis profundus. Stav, kovboj až 5. miesto, no tak to som trochu smutný, už som mu celkom držal palce. A na prvom mieste je... Dajme tomu poker face, alebo niečo na ten štýl. Má 5 správnych odpovedí, pekne, pekne. No, 6. otázka. Vlastne to sa nám treba naučiť, že z ktorých koreňov to je. Je to C1 až C2, C2 až C3, ostatné na odpovede som len natypoval, ak ma napadlo. Je to C1, C2 je v radix superior a C2, C3 je v radix inferior. Na to sa potom tak spojí. Tak si to môžem opäť ukázať. To je radix inferior, to je to C2 až C3. Staré sú vlákna a radix superior sú vlákna z C1 až C2. Toho miešného segmentu. Ok. Predposledná otázka. Prvé tri miesta sú ešte stále tesné.
Hej, sú to, nie sú to zadné brúška, ale sú to predné brúška, musculus digastricus. Hej, taký malý chytáčik. Tak a pred poslednou otázkou, aký je stav? Á, nezmenený. OK, ale myslím, že už prvé tri miesta sú rozhodnuté. A akurát sa teraz rozhodne, kto bude prvý. Takže posledná otázka, prvého kautu. A, len trošku, pekné, vôbec, ale nikto smutné. A, brutálne, okej. Okay. Tak hádam to. A dva asi nevšimli, že je karanténa. Asi nejaký introverti. Tak hádam to, za chvíľu už skončí a sa to vráti do normálu a hádam nepríde druhá vlna, no ale kto vie, uvidíme, jak to bude. Takže, ak je to... OK, takže Petr Želis to nakoniec dokázal. Tak ja teda gratulujem prvým trom umiestneným, hlavne Petr Želisu. No a my sa podsuneme ďalej. A Kahoot, tak. Ďalší trigonum, ktoré tu máme, je trigonum omotracheale. Tu som opäť napísal aj konkrétne tú pozíciu tých ohraničujúcich útvarov, keďže tu mi to prišlo trošku zložitejšie. Máme tu kraniálne jazylku, potom máme laterálny musculus omohyoideus, ten, to horné brúško, hornú časť, ďalej potom šlapa je to dolná časť. Mám opäť ešte laterálne, tu máme musculus sternocleidomastoideus. Dole, či kaudálne, máme manubrium sterni a mediálne je to len myslená čiara, ktorú si tak len v mysli predstavíme, ináč je to takýto jak kocoštvorec. Ale teraz sa budeme myslieť na jednu časť toho trojuholníka, keďže na druhej časti je to v podstate to isté. No a čo vám tu môžeme nájsť? Sú to hlavne orgány, hrtan, príručnica, potom, ak to je nižšie, tak ešte, no nižšie, sorry. Dozadu a vypredu je hrtan a príručnica, vzadu za tým je hltan, ktorý prechádza do jicnu. Okolo hrtanu, lomeno príručnice, je ešte štítna žľaza s príštitnými telieskami. Okolo nich sa motajú nervus laryngeus recurrens a superior. A k tomu ešte aj arteria veny, tyroida, hlavne také tie hlavné kmene, tyroida superior a inferior. No a potom to tak v zátvorke, keďže to ako nepatrí priamo k tomu trojuholníčku, ale vedľa, keď sa aj tu všimnite, že to vidno, hneď vedľa nájdeme karotidu, jugulárku a nervus vagus, ktoré čisto ako, ktorých hlavnej časti patria hlavne ku trigonum karotikum. No, teraz som si ešte spomenul, že som zabudol povedať o jednej veci v predchádzajúcom trigone, v tom trigonum karotikum, a to je glomus karotikus, ktorý som vlastne aj tak len chcel povedať tak okrajovo, to bol niekde tu, myslím, že Peťo vám ho spomínal v minulej prezentácii pri krajinách krku v rámci inervácie. Je to nejaký ten chemosenzitívny receptor, ktorý jak aj prúdi krv, tak on zaznamenáva, ako je okysličená a čo v nej je. A podľa toho potom v mozgu sú ovplyvnené rôzne pochody. Keď je tu málo kyslíka, tak sa to nejak ovplyvní, keď je príliš veľa kyslíka, sa nejak ovplyvní. Preto aj keď nejakým citlivým jedincom, keď tam zatlačíte,
v tej blízkosti, tam je aj vagus, aj ten toplomus karotikum, tak môžete im spôsobiť dloby, lebo to vlastne ovplyvňuje nejak to okysličenie, vedomie a tak ďalej, všetko ostatné. To vám teraz netreba vedieť, tie funkcie, ani nič k tomu, len čo to tam vlastne je, je ten glomus karotikus a tie funkcie potom budete preberať až v rámci nejakej tej neurofyziológie alebo až patofyziológie možno. Teraz to stačí vedieť iba, že tam nejaká taká vec existuje. Takže približíme si teraz tieto útvary, ktoré tu máme. Opäť, klasický scenár. Máme kožu, pod kožou tu máme platizmu, ktorá, ako som už predtým povedal, v stredovej čiare nie je, tie vlákna tam nedosahujú. Takže okrem tej stredovej čiary máme ešte platizmu, potom máme nejaké opäť podkožné väzivo a zase máme laminu superficialis fascie cervicalis. V tom podkožnom väzive, tam sú nejaké tie klasické cievy a nervy, konkrétne tu máme teraz z týchto podkožných vena jugularis anterior, ak sa mi páčila, tak som ju tu dal. A ešte by tu mal byť viditeľný nervus transversus coli, ktorý tiež je povrchový, myslím, že to je tento, ale som ho, ako si zabudol označiť, tak potom to opravím, ak nezabudnem. Nie, opäť to povrchový nervík s viacerými vetvičkami. Keď budeme postupovať ďalej, ako vo vrstvách, tak áno, tu už mám toto. Takže ináč, najprv si to celé rozrežeme. Spravíme si taký rez touto oblasťou a v podstate celým krkom, aby sme si vysvetlili nejaké tie útvary. Toto je opäť skosa, ako ste si všimli. Opäť na prvý pohľad hrozný zmetok, strašný. Aj pre mňa ešte teraz trošku. Ale tu som si to hlavne dal kvôli vysvetleniu dvom útvarom. Ináč nájdete všetko. Tu je tá vagina, nie sú spomínané útvary, karotida, jugulárka, nervus vagus a tak ďalej. Tu je trachea, jícen. Toto je ako chrbát, tu je telo nejakého obratla, C6. A tu máme predu, tu je manubrium sterni napríklad, alebo proste sternum. No. A jak som teda povedal už na začiatku, aj jak to spomínam, sem tam, máme dve laminy krčnej fascie. Je to lamina superficialis a lamina pretrachealis. No. A v podstate len kvôli tomu, to som dal ten obrázok, pretože tieto laminy aj spolu so svalmi vyhraničujú útvary, priestory v trigónum omotracheale. To znamená 24, je to lamina superficialis fascie cervicalis, to je tu vpredu, to je tiež koža, platizma a tak ďalej. Viete, tu 18, platizma, to máme toto. No a potom tu máme podjazykové svaly, 23, 22, 20. A za nimi, respektíve ako oni, by mali byť obalené laminou druhou, to je tá lamina pretrachealis. Máme 21, lamina pretrachealis fascie cervicalis. No a teraz, tie dve priestory. Prvé, spatium suprasternale, ako názov napovedá, je to jak nad sternom, je to ten povrchovejší priestor. Je to medzi fasciou cervicalis superficialis a zozadu to ohraničuje tie jazykové svaly a tá druhá fascia, ktorá vlastne obaľuje tie svaly. Takže medzi fasciami, medzi lamina superficialis a lamina pretrachealis fascie cervicalis je spatium suprasternale a tam môžeme nájsť vene jugularis anteriores, ktoré sú spojené potom v arcus venosus jugularis. Ne? To by mal byť tí 26, si to môže skontrolovať. Áno, vena jugularis anterior, ne? To vlastne je toto. Teraz tu máme pohľad na spatium suprasternale. No a potom za tými svalmi a za tou druhou fasciou v podstate máme spatium pretracheale, ako nás napovedá, pred tracheou, celý to, tam je tracheu, tu je tento priestor.
a tam môžeme nájsť veny od štítnej žľazy, nejaké tie tyroide inferiores, plexus tyroideus impar, nejaké nody lymfatici a potom tam môže sem tam vykuchnúť aj thymus, hej, brzlík. Tak to je asi všetko, čo som z tohto obrázka tu chcel povedať. Keď sa potom ešte k nemu ho vrátime asi, konkrétne ku zadnej časti, aby sme si niečo ukázali. Ale na teraz je to všetko, takže ideme ďalej. A opäť, ne? Toto teraz sme si povedali, dáme preč ďalšiu vrstvu a objaví sa nám toto. Ideme hlbšie, teraz sme v tom spatium pre tracheale. No a čo tu teda máme? Máme tu hneď očividne štítnu žľazu a nejaké cievy a nervy, tak si to postupne opíšeme všetko. Najprv si zoberieme cievy. Tu máme arteriu a venu tyroideu superior. Tu máme venu tyroidu media. A na tom to potom ešte nižšie máme arteria tyroida inferior. Media nie je. Máme arteria superior a inferior, hej, k tyroide, čo ide, a veny máme potom tri. Superior, medius a vena tyroidea inferior. Čo sa týka tejto štítnej žľazy, ako takej, tak ona, ako vidíte, je nasadená na tracheu, respektíve trošku ešte na hrtan. Mostík by mal byť podľa učebníc niekde medzi druhou a štvrtou chrupavkou trachej. A z neho vystupujú tie dve laloky a v pár percentách prípadoch môže byť aj tretí lalok, ten lobus pyramidalis, ktorý ide potom trochu vyššie. Žľaza je pokrytá, ako všetky žľazy, nejakým pulzdrom, z ktorého sa žebraj dá dobre vylupnúť. Nikdy som to nerobil, ale budem veriť učebniciam. No a pod tým pulzdrom máme nejaké ďalšie žilné pletenie, čo je vlastne toto. A ešte pod tými žilnými pletenami máme nejakú tenkú väzivú vrstvičku. Takže máme tenkú väzivú vrstvičku, nejaké veny, nejaké pletenie a potom až to, tú kapsula fibroza, to hlavné pulzdro štítnej žľazy. Teraz sa pozrieme zo zadu na štítnu žľazu a vlastne aj na jícen, aby sme sa pozreli na nejaké tie nervy ďalšie, ešte cievy si zopakovali a hlavne, aby sme našli horné a dolné príšite teliesko. Takže začneme asi tými telieskami. Sú z zadnej časti štítnej žľazy. Horné teliesko, keď si všimnete, ono aj nie, že horné, že by bol ako niekde veľmi hore v tom laloku, ale je proste vyššie než to dolné, hej, ale v skutočnosti je tak niekde cca v strede. Hej. A podľa kosa by nám mala pomôcť arteria tyroidea superior, respektíve inferior, hej, ku tomuto, k nájdeniu tohto prišetného telieska. A keď si zoberiete arteriu tyroideo inferior, tak podľa tohto ide aj k jednemu, aj k druhému. Takže keď sa vás to budú pýtať, myslím, že tako môžete povedať, že arteria tyroida inferior pomáha ku nájdeniu horného telieska, ne? Ale ako to vyzerá reálne, neviem, ešte som to nevidel, ale hlavne je povedať, že tu máme dve prištietné telieska, kde sa nachádzajú, je to horné takto teda v strede, dolné je dole a máme tu arteriu tyroido inferior, hore potom ešte superior. Teraz, čo sa týka nervov, ktoré tu máme, tak tu je podľa mňa super vidno nervus vagus a jeho vetvičky, ktoré sú dôležité. Tu máme nervus laryngeus superior a potom nervus laryngeus recurrens, ktorý robí čest svojmu názvu a vracia sa nazad ku štítnej žľazi. Nervus recurrens, on inervuje žľazu spolu so sympatikom, keďže vagus je parasympatikus, tak recurrens inervuje žľazu spolu so sympatikom a takisto aj inervuje ešte väčšinu svalov, okrem musculus cricothyroideus, ktorý je inervovaný týmto laryngeus superior. Potom tie veci celkovo ako stavba hrtanu a svaly, ktoré sú v ňom a čo tie svaly robia, tak to si potom pozrite asi osobitne pri tej dýchačke,
aby sme sa teraz nezdržovali. Proste tam nejaký tam krikotyroideus, tyroaritenoideus, niečo hlasové vazy napína, myslím, že je to ten krikotyroideus a potom uvoľňuje a tak ďalej. Takže to si pozrite potom. My sa teraz posunieme trošku ďalej. A presunieme sa ešte akoby viacej zajícen trošku. Je tu, keď si všimnete, máme tu hltan, je tu nejaký ten constrictor pharyngis a potom to prechádza do hltan, tu je ešte trachea. No a teda hltan ako taký nám prechádza vícne približne pri výške C4, CCA. Tu vedľa ešte vidíme samozrejme arteriu carotis communis a venu jugulárku, aj spolu s vagom, všetko o vagine carotide. No a potom, ak pôjdeme ešte za ten vícen, v ďalšom obrázku, tak tam sa formuje väzivo do nejakej ďalšej fascie, dajme tomu v vozovkách tretej, ale nie je to ako fascia ako taká, je to skôr väzivo, ktoré sa nejak vyformuje do tvaru, ktorý nazývame fascia alaris. Keď si všimnete, tu máme to zelené, to nám ohraničuje vlastne ten jícen, tu je trachea, tu je jícen a tu máme tú fasciu alaris. Tu už máme prevertebrálnu fasciu. To už sú tela obratlov. No a tá fascia alaris nám opäť vlastne ohraničuje nejaké dve otvory, dve priestory. Prvý je taký vlastný retrofaringeálny priestor, čo vlastne za faringom, že niekde tu. A druhý je takzvaný danger zone, lebo keď si všimnete, tak tu máme bazu lební a nič mu nestojí v ceste. Tu nič není až dole. Je to dole až ku bránici. Hej, cez mediastinu, všetko je tam napojené, takže preto sa to volá danger zone, lebo keď sa niekde, napríklad plne dole mediastine nad bránicou, vytvorí nejaký infekt, tak ten môže postupne vycestovať až hore ku mozgu. Cestou samozrejme postihne všetko, aj pľúca, aortu, jícen, nosohltan a tak ďalej, až dojde do mozgu a tieto stavy sú veľmi vážne, majú vysokú mŕtnosť. Takže preto sa to volá danger zone. No a ďalej potom ešte tiež také trošku klinické zaujímavosti. Tu máme ďalší obrázok z kosa, kde hlavne je pekne vidno tie rôzne cesty, ako sa môžeme dostať do tracheí. Prvá cesta je klasická laryngoskopie. Tu máme taký prístroj laryngoskop. Ten obrázok som tu nedal, ale môžeme ho narýchlo ukázať. Laryngoskop. Nejaký pekný. Jo. Prepnem obrazovku. Hej. Tak toto je vlastne on. Nie, toto svieti. A toto je vlastne zaklopenie toho jazyka. A vďaka tomu tam potom vidíme vo vnútri a jazyk nám neprekáža. Nie je to úplne príjemné a pacient by mal byť uspatý alebo bezvedomý, čo vlastne aj je, toho sa nerobí pri vedomí. No a potom, čo sa týka ďalších ciest, tak tu máme potom tri, také blízko seba, vlastne to koniotomia, potom horná tracheotomia a dolná tracheotomia. No je to, všetky cesty sa využívajú hlavne v prípade, keď treba človeka umelo zaintubovať nejako, že keď nedýcha sám, to sa robí ešte buď keď tak staje, to môže byť tiež, že sa to napojí na umelý ventilátor cez ústa, ale využíva sa rôzne. Tá koniotomia, ona sa využíva hlavne pri nejakých, asi by som povedal, neviem, poľných situáciách, lebo to je tá najpovrchovejšia cesta, to si môžete si aj vyhmatať ten útvar medzi prstencovou a štítnou chrupavkou, ten konus elasticus, preto je to koniotomia, alebo ten konus, pretneme. A potom cez to môže človek dýchať, keď sa tam dajú ešte nejaká tá slamka alebo trubička. No a ďalšie dve,
prístupy už musia byť vedené chirurgicky v nemocnici. A tieto sa vlastne využívajú vtedy, keď horné cesty sú upchaté. Keď tu je nejaký edém veľký, napríklad z alergie, anafylaktický šok, to všetko opuchne, tak tu potom nedostaneme cez ústa tú trubičku, tak používame nejakú tracheotomiu, hornú, dolnú. A trubičku dávame touto cestou. No, máme tu teraz ďalšie trigonom. Otázky, ľudne píšte, keď tak. Takže toto je vlastne už také predposledné. Trigonom skalano-vertebrale. Opäť, klasicky. Ohraničenie máme trošku zložitejšie teraz, no, než v iných trigonách. Je to tým, že toto trigonum je ukryté v podstate. On nemá nejaký povrchový trojuholník. Je tento trojuholník, alebo skôr je, tak vidíte, nejaký kúžeľ, je priamo vo vnútri. Tu keď si pozrieme ďalší obrazok, tak tu máme ako tú fissuru scalanorum, o ktorej si za chvíľu povieme, ale ten kúžel, to trigonum, je pod tým, je pod scalanovertebralizé trapezu. Všetky tie svaly by sme museli dať preč, aby sme sa dostali vlastne k tomuto priestoru. Takže ohraničenie tým pádom je trošku také zložitejšie. Z mediálnej strany, to keď si predstavíme, kde tu, aj tu máme manubrium sterny, tak tu máme tie orgány krku, čiže jícen, trachea, štítna žľaza, to je mediálna stena. Potom vzadu tu máme toto, musculus longus coli. Laterálne z boku máme musculus canus anterior a vpredu, keď si predstavíme, to teraz sme akože odhrnuli, tak vpredu máme musculus sternocleidomastoideus. No a čo tu teda nájdeme? Je tu ešte báza toho kuželia, je tá kupula pleure, horná časť pleury. No a vo vnútri tohto kuželia môžeme nájsť venu jugularis internu, externu, subklaviu, tam sa to všetko spája, si to ukážeme ešte, arteriu carotis communis a subklaviu spolu s jej vetvami, niektorými už. Potom tu máme hlavné lymfatické duchty, ductus thoracicus na ľavej strane a ductus lymphaticus dexter na pravej strane. Tu sa to trochu líši, aj v tých cievach, to si potom povieme, keďže na pravej strane to máme trošku inakšie. A z nervov tu potom máme truncus sympaticus, ktorý sme už spomínali predtým, to si pripomenieme, ganglion cervicale medium, stellatum, ktorý patria k tomuto trunku, a potom ešte nervus vagus a phrenicus. Tak tento obrazok sme už videli. Tu najprv si popíšeme tú fissuru scalanorum. Tak to vyzerá klasicky, keď postupne dáme preč kožu, platizmu, podkožné väzivo spolu s tými cievami a nervami, ktoré sú v podkoži, a objaví sa nám toto. Ešte tam je pre tá superficiálna fascia krčná a pod tým je toto. Fissura scalanorum, teda je to útvar, je to taká tá štrbina, fissura, ktorá je vytvorená dvoma svalmi, je to musculus scalanus medius a musculus scalanus anterior. Medzi nimi je štrbina a táto štrbina je veľmi dôležitá, preto dostala aj pomenovanie, keďže veľa štrbiny v našom tele, ktoré sú nepomenované, a touto štrbinou ide plexus brachialis a arteria subclavia. Bacha na to, vena subclavia ide pred tým musculus scalanus anterior, čiže vena nepatrí do fissura scalanorum. Vo fissure scalanorum sú len dve vetno, viacero veci, ale dve tie hlavné kmene. Plexus brachialis a vetvičky z toho, čo idú, a arteria subclavia. Len tieto dve, nič viac, ostatné vetvičky k tomu, čo patria samozrejme, ale tieto dve hlavné kmene ináč nič iné. Takže toto je, dúfam, posledné schéma z anatomického ústavu, ale tiež nie je hrozné, to skôr tie, ktoré sa mi nepáčili tak. Toto máme tiež napísané, nakreslené pekne. Scalanus medius, scalanus anterior, plexus brachialis, subclavia a vena ide predtým. Tam ju zabudneme, nemá s týmto touto fissurou nič spoločné. No, takže popísali sme si teda tú fissuru a vrátime sa ešte trošku na začiatok na tie povrchové veci a zároveň aj
trošku už tie vnútorné, konkrétne to, čo som povedal, už si poviem, jak sa tam vlievajú do seba tie vény. Tu si všimneme, že máme jugularis externa. Aj tu je to povrch ešte, ale tu ešte aj ten transversus coli, nervus transversus coli, jugularis externa. A tu sme tieto vrchy odstránili. Ne? Tu je časť tej jugulárky externy. A vidíme to, čo je pod tým, máme jugularis interna. A tu za tým trošku čuha za klavikulou vena subklavia. No. A pod týmto máme ten kužel. Hej. Asi som to povedal trochu zmetočne, takže ešte raz, hej, nejak ľudský, je šipka. Tu pod týmto máme trigonum scalno vertebrale. Hej. Tu máme fissurus scalanorum a za tým, tu pod týmto máme vlastne táto časť, aniž pod týmto, skôr pod týmto. Hej. Pod týmto je to trigonum scalno vertebrale. A tu už ho vidíme normálne. Máme tu tie cievy nejaké a ešte za tým sú ďalšie útvary, ktoré si potom ale povieme. Toto je vlastne nejaký tá predná časť. Je tu ešte ten sternoklenomastoideus, tiež otrnieme, no a tu to máme. Takže, aby sme sa k niečomu dopracovali, veny. Vlievajú sa. V tomto trojuholníku sa vlievajú do seba veny a to vena jugularis interna, externa a subklavia sa tu spájajú. Teraz, keď si opäť odhrnieme ďalšie vrstvy, respektíve keď odfikneme orgány, ktoré nám zavádzajú vo výhľade, to je tie hlavné cievy, jugulárku a karotidu, tak tento obrazok sme už videli a on teda primárne patrí k tomuto trigónu. Takže máme tu opäť nejaké cievy, na ďalšom slide si povyšujeme potom ešte nervy, ale najprv teda cievy. Tu máme tu mediálnu stenu, tohto kuželia, to je trachea, štítna žľaza. A teraz tu máme karotidu, komunis. A tu máme subklaviu. Čo týka strán, tak bacha na to, vpravo aj vľavo je to trošku iné, keďže vpravo, ak sa nemýlim, tak tam ide ešte truncus brachiocephalicus. Jak tá aorta ide, tak jak sa vetví, tak vyjela vetvičky trošku inakšie na ľavej aj pravej strane. Takže na to si dajú ďakovať bacha, ale potom od tej subklavy to už ide rovnako. Takže to akorát pravo nezabudnite povedať, že tu máme najprv ten truncus brachiocephalicus, až potom sa to delí na arteria carotis communis a subklavia. Z arterie subklavie teda na začiatku je to pars intraskalenika, potom máme ešte dve časti, interskalenika a extraskalenika, poskúme potom neskôršie, tak z pars intraskalenika, z arterie subklavie, tak stamať nám hneď na začiatku vybieha truncus tyrocervicalis, ktorý sa skoro hneď rozvetľuje na svoje vetvičky, čo sú arteria tyroidea inferior, ďalej tam máme arteria cervicalis ascendens, arteria cervicalis superficialis, potom je tu ešte suprascapularis a tak ďalej, potom ešte tie sa ďalej vetria, ale hlavne je povedať ten trunkus aj o vetričky, že sa to hneď oddeľuje. Ďalej za tým trunkom potom máme ešte arteriu vertebralis, ktorá tu vyzerá na tom obrázku, že je pred ním, ale v kosovi píše, že je za ním, ale tak hlavne je povedať, že vystupuje ešte z arterie subklavie ešte arteria vertebralis, ktorá potom ide svojou vlastnou cestou do foramen transverzium C6, ak sa nemýlim. Vidíte, že je tak dozadu, smerom ku telám obratlov. No a potom ešte ďalej, stále v tom pars intra scalenica, odstupuje ešte truncus, maličký truncus costocervicalis. Či pardon, nie, to už je interscalenica, pardon, ospravedlňujem sa, to už je pars interscalenica a vystupuje stále ten truncus costocervicalis, ktorý obsahuje nejaké tiež malé vetličky, z ktoré ale teraz nie je potrebné vedieť. No. Teraz, čo sa týka ešte nejakých tých
väčších vecí, ktoré ale tu nemám zobrazené, lebo sa mi nedarilo sa mi ich nájsť nejak pekne, nejaký obrazok, ktorý by sa mi páčil, tak na pravej a ľavej strane tu máme hlavné lymfatické dukty. Ne? Na pravej strane je to ductus lymfaticus dexter a na ľavej strane je to ductus thoracicus. Ne? Obidve sa vlievajú do angulus venosus. Ne? Akurát pravý do angulus venosus dexter a ľavý do angulus venosus sinister. Hej. Ten angulus venosus to je pozaj, časť vény, keď tu si zoberiete, že tu je vena subklavia, tu je vena jugularka interna, tu niekde ešte príde, keď si dáme dozadu obrázok, vena jugularis externa, hej, tu ešte aj anterior, hej, jugularka anterior, všetko sa to vlieva a to miesto, kde sa to vlieva, tak potom to je ten časť venosus, ten angulus venosus, ktorý potom ide do vena brachiocefalika. No a zároveň ten angulus venosus, tak on do seba ešte priberá ten ductus lymphaticus dexter a ductus thoracicus. Ten ductus thoracicus ešte, čo je na ľavej strane, tak ten sa ešte pred ústím do toho do angulus venosus, tak predtým sa ešte môže rozdeliť, rozčleniť a prechádzať cez pár z lymfatických uzlin na ľavej strane, ktoré sa nazývajú Virchhoffove uzliny. Ne? To je taká zaujímavosť iba, že tie uzliny na ľavej strane, tie Virchhoffove, tak oni, keď sú zdúrené ako jediné, nejak proste, alebo keď sú zdúrené, tak je to rizikový znak, že pacient môže mať rakovinu žalúdka. Jak je to nejaká tá lymfatická oblasť, tá drenáž, tak tam mať žalúdok, jak ide, tak keď pri rakovine žalúdka, jeden zo znakov je zdúrená Virchhoffova uzlina. A to len taká zaujímavosť klinická. No ale ideme ešte ďalej ku nervom, ktoré tu pekne vidíme. Tu máme také tri veci. Je to nervus phrenicus, nervus vagus a v podstate ešte aj truncus sympaticus, ktorý som tu ešte neoznačil, ale k nemu patrí to ganglium cervicale medium. Nervus vagus, on vlastne vychádza z hora, z trigonum caroticum, aj tu už vidíme, ak sa mu pekne to spojuje všetko, je dole, ide pred subklaviu, teda subklavia a ide ďalej dole do hrudnej oblasti. Nervus phrenicus ide podobne, tiež ide ponad subklaviu, akurát on leží na prednej ploche musculus calnus anterior. A potom tiež vlastne medzi tou štrbinou, medzi vénou a arteriou ide ďalej do hrudnej oblasti. To truncus sympaticus, to tu máme, ganglia, tak potom ešte tu nižšie, to ako to nevidno, to je ganglium cervicale medium a potom nižšie by ešte bolo ganglium stellatum. A medzi oboma ganglionami by mal byť vytvorený nejaký truncus, by mal byť vytvorený tým truncusom nejaká klička, nejaká antasubklavia, ktorá obieha artériu subklaviu. To myslím, že to je nejak toto. To nám nebolo napísané v netrovine, ani sa mi to nejak nepodarilo nájsť. Takže, ale niekde tu by potom malo byť to druhé ganglium, to stellatum, a tu je nejaká klička asi, ktorá obieha tú subklaviu, tú artériu subklaviu. No a z tých ganglií by mali vystupovať nejaké tie nervy cardiales medius a inferior. No. Tak, a to je asi všetko k tomu. My tu máme ešte opäť už obrázok, ktorý sme videli aj predtým. To je také zhrnutie, keby sa nám z toho lepšie učilo. Takže tu popísané všetko pekne. A tu máme potom obrázok tiež trošku desivý. Ale keď si na to človek sadne a fakt si všetko pekne za radom prejde, tak tu nájde nie všetko asi, ale väčšinu vecí, ako aspoň tak schematicky nejak, nech si to pospája v hlave, že čo kde je s čím spojené. Tu máme opäť raz je zadná časť trl, tu máme telo obratla, tu je sternum, tu máme kupolu pleure, jednu druhu, trachea, jícen, ale tu potom môžeme ďalšie utvary, to si potom tiež doma v kľude pozriete. Tu by som to teraz iba čítal, že čo sa kde nachádza, pri akom čísielku.
No a blížime sa pomaly ku koncu, ku posledným dvom, celkom jednoduchým si myslím, trigonám, respektíve jednoduchším, než tie predchádzajúce podľa mňa. Otázky žiadne, OK. Keď tak ľudne píšte. No, takže máme trigonum collilaterale, ktoré sa skladá z dvoch menších, trigonum omoklavikuláre a trigonum omotrapezium. Takže najprv to spoločné trigonum, je to collilaterale. Je to v podstate tak ako všetky, okrem toho trigona skalnovertebrale, je to na povrchu niečo. Ale tu ja som sa to tak učil stále, že vlastne to trigonum collilaterale, ten jak spoločný trojuholník, je jak na povrchu. Je to jak tá povrchová vrstva. A potom tie dve ďalšie trigona sú jak už pod tým tie hĺbšie vrstvy. Takže tak som to spravil v tejto prezentácii. Dúfam, že vám to pomôže. No a teda klasicky ohraničenie. Máme tu musculus sternoklinomastoideus, musculus trapezius a klavikulu. Tu potom máme musculus omohyoideus, to spodné brúško, ktoré vlastne rozdeľuje tento spoločný trojuholník na dve ďalšie. To si potom ešte povieme pri tých dvoch trojuholníkoch osobitne. Keďže to je ako povrch, tak obsahuje aj povrchové veci, ktoré už väčšina z nich je nám, no väčšina. Dve z nich sme už spomínali, vlastne tri. Vlastne je to vena jugularis externa, nejaká transverza coli, taká nová, suprascapularis, jugularis anterior a nervus supraclavicularis. Všetko je to v povrchu, opäť klasicky máme kožu, platizmu, podkožné väzivo, no a v tom podkožnom väzivu máme tieto veci, ktoré som teraz vymenoval. Potom je zase už fascia, tá povrchová fascia krku. Tu je na ten obrázok teda toho povrchu, je už nám známy, tu máme tu tie vetvičky, kde je šipka, tu vetvičky z nervu stavujeme medzi skoly, tu sú tie nervy supraclavicularis, tu máme tu venu jugularis externu, tu máme anterior. A to je všetko, čo asi by som k tomuto povrchu povedal ja na skúške. Dúfam, že by to stačilo, respektíve verím tomu, že by to stačilo. Lebo hneď ďalej by sme šli na tie už spodnejšie vrstvy. A to ako prvá je to trigonum omoklavikuláre. Ohraničenie, časť je vlastne spoločná, rovnaká ako s tým spoločným trojuholníkom. To je tá klavikula a mediálne potom musculus sternocleidomastoideus. A hore to, ja som to už ukazovali, vtedy to bolo čiarkovanie, teraz je to už normálne. Musculus omohyoideus, konkrétne jeho venter inferior. No. Keďže je to už hĺbšia štruktúra, tak tam máme už aj väčšie a zaujímavejšie veci. Sú to vena subclavia, vena scapularis dorsalis, arteria subclavia a je nejaké tie vetvy, suprascapularis, ramus profundus arterie transverse coli, ktorá sa ešte inakšie nazýva arteria dorsalis scapula, ten ramus profundus. To už nechám na vás, čo si vyberiete, ktorý názov, buď poviete, že tam je ramus profundus arterie transverse coli, alebo arteria dorsalis scapula. No a potom tu máme ešte už spomínaný tiež plexus brachialis. To keď si všimnete vlastne táto krajina, tu je tu trošku čuha ten trigonum skalnovertebrale, tak ona z boku jak nasadá na tom trigonum skalnovertebrale. Čiže všetko to, čo bolo v trigonum skalnovertebrale na kraji, nech je pojme dozadu, je tu, čo bolo tu na kraji, tak teraz postupne tu prechádza a bude sa nám niečo opakovať, sem tam nejakých nové veci tam uvidíme, ale väčšina sa nám bude opakovať a prechádza to do trigonum omoklavikuláre a potom ešte trošku vyššie a niektoré veci do toho trigonum omotrapezium. Tu opäť na ten povrch, nejaký trošku ináko, iný pohľad. No a má povrch a odberieme si tie vrstvy teraz. Tu za týmito svalami je už mnohokrát spomínané trigonum skalnovertebrale a pokračujú tu z neho tie štruktúry. Tu máme fissura scalanorum. Takže máme tu plexus brachialis, tu máme potom arteriu a zároveň aj nerv, dorsalis scapulae, alebo keď chcete to nazvať, tak to môžete nazvať ramus profundus arterie transverse coli, ja preferujem tu dorsalis scapulae. Potom tu máme ešte arteriu a tiež nervus suprascapularis,
tu je arteria cervicalis superficialis ešte. A tu už dobre známe arteria vena subclavia. Nič ťažké si myslím. Tento priestor spoločne aj s tým ďalším priestorom, čo príde celá táto bočná oblasť, keď už je to krajná oblasť z krku, tak potom prechádza cez bezmenný otvor, ktorý je ohraničený skapulou, takže je to vzadu, klavikulou a ešte prvým rebrom, tak tu také ten otvor a tým otvorom to všetko prechádza potom do podpažnej jamky. To už je patrí ku topografii ruky. No, to by bolo ku trigonum omoklavikuláre. No a posledné trigonum, čo máme trigonum omotrapezoideum. A to už len tak narýchlo bude. Máme tu ohraničenie opäť musculus omohyoideus menter inferior, musculus trapezius a na boku, či vlastne mediálne zase musculus sternocleidomastoideus. Obsah, obetne aj napísané, cervicalis arteria cervicalis ascendens, arteria cervicalis profunda, suprascapularis, dorsalis scapulae, vertebralis inferior a tak ďalej, to si prečítate potom, frenicus, plexus brachialis, tie horné vetve. A opäť si vlastne požičame tento obrázok, lebo sa mi nepodaril nájsť krajší. A keď si opäť teda predstavíte, že toto je primárne ten malý vnútorný priestor trigonum sklánovertebrale, tu na boku je to trigonum omoklavikuláre a tu potom hore je to trigonum omotrapezoideum. Takže tieto horné útvary potom logicky idú ďalej do boku a aj vyššie, tým pádom patria už potom aj ku trigonum omotrapezoideum. Nie, že patria, ale cestujú a pokračujú tým smerom, preto sa objavia aj v trigonum omotrapezoideum. Tá artéria suprascapularis tiež, pretože hoci je ako dole a viac na boku, ale je dlhá, že ešte ide ďalej od toho vrchnejšieho trigona. To znamená frenicus, artéria cervicalis ascendens, suprascapularis a potom ešte opäť, to bol ten obrázok bol predtým, ale keďže je to spoločný veľký trojuholník, tak opäť tieto útvary ešte idú ďalej dozadu a preto patria aj do omotrapezoidného trigona. Tak a tu, keď si spomínate na začiatku, som vám povedal, že posledný slide, že jeden z posledných slajdov bude patriť nervu akcesoriu, tak to je ono. Bolo na začiatku, teraz je na konci. On ide ku musculus trapezius a to je vlastne všetko, čo k nemu asi teraz poviem. Je súčasťou teda toho trigona omotrapezoideum. A potom na konci tu ešte máme takú vec zvanú punctum nervosum, čo je nejaká taká oblasť, z ktorej vychádzajú také tri nervy. Keď si všimnete, to máme tu sternocleidomastoideus a takticia v polke, respektíve na začiatku hornej tretiny, pri jeho zadnom okraji, tak v tom jednom bode, v tom punctum nervosum, tak z neho vychádzajú. Je to nervus occipitalis minor, nervus auricularis magnus alebo major a nervus transversus scoli. Tento sme už spomínali častejšie. Je to pár kliknutí dozadu. Je to ono, je to tu. Ja? Tu máme ten auricularis magnus a potom tam vzadu ešte je ten occipitalis minor. Tak. OK. A na záver tu máme ešte druhý a zároveň posledný kahút. Prepnem obrazovky. A zapnem ten druhý. Tak, môžete sa hlasiť, kto ešte ostal. Ak si ešte spestriť chvíľku,
druhým kautom. Tak minulý nás bolo 10. Tak uvidíme, koľko nás bude teraz. Ešte pár sekúnd, minútku počkáme. Či sa ešte niekto nepripojí, respektíve neodpojí náhodou. Ešte možno jeden kamarát príde, tak ešte pár sekúnd. Tak uvidíme, či Petr Želis obhájí svoje víťazstvo a bude mať dvoch zlatých budišťakov z dnešnej prednášky. OK, no tak začneme teda. Opäť 8 otázok. Takže áno, je to trachea, asi ten, tá aorta, tá je o dosť nižšie. Je to tam len možno, keď tak trošku len jedným očkom možno len sa pozrie, ale ináč je ako nižšie. Tam to trigonum omotracheale je ohraničené dole tým manubrium sterny, a vlastne pod tým manubrium trošku, tak tam vlastne za tým manubrium, tak tam je tá aorta, ale nad tým manubrium to nie je. Takže tým pádom nepatrí ani do trigónu omotracheále. OK. Tak ďalšia otázka. Tak, je to pravda. Nič v tom nemám čo, asi čo dodať. Takže ideme ďalej. Ako sa nám vyvíja. Poradie. Zatiaľ je to tesné. Nič nie je rozhodnuté ešte. Thank you.
opäť vlastne to len treba vedieť, že je to Scalenus, Medius a Anterior. Hej, to bolo ešte posledná možnosť, to bolo Medius a Trapezius. Nie, to im bolo príliš, to je potom už príliš vzadu. Hej. To aj, neviem, či tam vôbec je taká štrbia medzi tými, ako asi určite je, ale proste je to medzi Musculus, Scalenus, Medius a Anterior. Opäť sa naučiť a vedieť to v podstate jak celú anatómiu, no. Bohužiaľ. Tak, ideme ďalej. Stav. Petr Želis sa ťahá nazad, odhodlaný obhájiť svoje prvenstvo. Cez fissura scalenorum ide iba arteria subclavia, nie carotis communis, subclavia, a potom ešte plexus brachialis. Jediné dve, tie také hlavné veci, arteria subclavia, to ukážeme radšej ešte raz, arteria subclavia a plexus brachialis. Tu, áno, vidíte? Musculus scalenus medius anterior a tu je plexus brachialis a subclavia. Arteria carotis communis je tu. A ona ide hore, tady je to. Nemá nič spoločné s týmto. Tu ešte potom sú nejaké vetvičky a nejaké iné nervíky, ale to všetko ide z plexus brachialis alebo z arterie subclavia. OK. Tak pokračujeme v kahute. Stále tesné. Každý. A už je nás len 9, jak pozerám. Takže arteria a vena subclavia, áno, je to tam. A arteria omoclaviculare, to tam nie je. To som len tak narýchlo tam dal. Možno existuje, možno nie, neviem. Ale nepatrí tam určite. No, takže ďalšia otázka, predtým ešte stav. Nič sa nezmenilo, OK. Ďalej. Trapezoideum. Omotracheale je ten trojuholníček, čo je vpredu. On obsahuje hlavne tie, za ním sú hlavne tie štítna žľaza, trachea, jícen a tak ďalej. Je tam accessorius, on je tak viac na boku, preto je patrí ku trigonu omotrapezoideum. Á, okej. Okay. Predposledná otázka.
to len sa treba naučiť, no, že čo tam je. Jeden auricularis minor, či počkaj, jak to bolo, transversus coli, occipitalis minor, tak a auricularis magnus, alebo major. Phrenicus nie, vagus nie, ani accessorius. No a teraz teda, aký je stav pred poslednou otázkou? Nezmenilo sa to, ok, akurát, že prvé tri miesta už sú päť jasné a uvidíme, čo to spraví posledná otázka, ktorú som fakt zvedavý, ako odpoviete. Som rád za túto odpoveď, aj keby som asi nemal byť, ale som rád. No, tak a ja sa vlastne aj s týmto kahutom s vami lúčim. Ďakujem za pozornosť. Dúfam, že sa vám to páčilo. A teda ja si už vypnem nahrávanie. Keď máte nejaké otázky, tak sa kľudne pýtajte. Ešte. Tak ešte raz ďakujem a zatiaľ sa majte.